menší tip. Keď rozoberáte konektory, ktoré majú takýto klip, tak nožíkom si ho treba takto pekne podobrať a vyskočiť, lebo jak už sú staršie, je tam hlina, tak keď sa zatlačí toto, tak ono to nefunguje. Takže lepšie to je rozobrať nožíkom z jednej a z druhej strany a potom nepukne a nemusíte kúpať nový konektor. Iba podzadok niečo zobrať. To si nebolo v pláne? Nie, myslím si, že to bude držať. Kebyže si napojil na ten nový hadicu. To je iná. Dofúknem do toho. Skús, to je ono. To asi by som veľmi veľké mačo, aby som to vedel cítiť, lebo absolútne som... So where is the problem? Is the energy. Silno potrebujem, aby si ho držal, lebo on sa bude mať tendenciu potočiť. Yeah. Láska. Ešte raz, poďte, vždycky iba ťukni, vždycky. Dobre. A teraz neviem, jak to, že ten motorček nejde. Teraz ma zaujíma, či musí byť zapnuté auto. Áno, ide. Dobre, takže problém je v nárazníku alebo v ostrekovačoch. I'm craving hope in this darkness. You say I'm just a joke, just a joke. Shivers my spine so bad. Swimming in the river takes too much. I'm trying to let go of us, but the truth is what's real like no one else. Svetla si zapni, jo. Víta. No jasné, fungujú. Dobre! Ja som začal iba raz. Ale neviem, či sa vysunulo hinta. Nevysunulo asi. My darling, in fire. My darling, rose in fire. You're a liar. You say, my darling, rose in fire. In fire. You say, my darling, rose in fire. You're a liar. Shivers my spine so function. Swimming in the rivers, swimming in the rivers. I'm trying to let go of us.
zapnúť svetla a nemáš zapnúť svetla. To stačí. Môžem sa odpesať navzájom, že si tým. Skús. Dobre, staň. Hej, dobre. Dal si na hýšu. Ti jebe. Prečo takýto one gejzy? Ja, to je blázen. Hej. Dobre to ide. Keď to tam dal na piču, tak to aj dobre pôjde dole. Dobre. Toto máme vymenené, to je pekné.
To zdáme na bok a ideme nahodiť ten zadný kus. Tento. Čož, tu si spravíme to isté. Ideme všetky vložky. Čo tu máme? Ale tu dám, som si spravil také nastriekané. Túto hrdzu. Toto maximálne úžasná vec, čo sa týka takýchto hrdzavých miest alebo začínajúcej hrdzy. To je dobré si zobrať úžasná vec, aká je vidno. Zostalo to pekne čierne, ešte to chvíľku nechám presknúť. Potom to zase zastriekam tým nitrolom a výstava by mala byť potom stále pekná. Dokedy nám schne nárazník, tak si zhodíme tento predný podblatník, keďže je zničený. Mám kúpený druhý, aj keď nie je originál, ale lepšie ako tento vyravý. A nebude ho až tak vidno, keďže to je v podblatníku. Náhrada. Áno, vyzerá úplne najlepšie, ale bude funkčná.
V tomto momente si vymenili všetky vložky a mám narazníku. Máme tam čo pasovať. LG rappers, hearts pumping like G-Bucks. And every year I gain clout and my name sprouts. So bro, I still be virgins.